Dobrý deň, milí rodičia. Úvodný štart našich kurzov máme za sebou. Podarilo sa nám rozbehnúť všetky skupiny, ktoré sme si naplánovali na vašich našich základných školách. No a chceli by sme, aby ste boli informovaní o tom, čo sa v rámci našich kurzov deje, aká je dochádzka, čo preberáme, aké sú domáce úlohy. No a práve z toho dôvodu sme sa rozhodli, že vám sprístupníme naše triedne knihy, ktoré máme online, takže naše online triedne knihy. No a za týmto účelom pozeráte toto videjko, ktoré ste si našli, alebo odkaz, ktorý ste si našli v e-mailovej schránke pod názvom Online triedna kniha kurzu Wow English. Tento e-mail vám v týchto dňoch doručíme. Keď si ho otvoríte, tak v ňom nájdete takýto krátky popis, čo v našej online triednej knihe nájdete. Je tam rozpis dátumov, dochádzka detí, obsah prebratého učiva, informácie o domácich úlohách a podporné videá. Toto video sa vám spustilo po kliknutí na tento odkaz. No a vlastne, keď kliknete na tlačidlo online triedna kniha, tak sa do tejto online triednej knihy aj dostanete. V prvom ročníku máme pre deti pripravené zelené knižky, preto bude to tlačidlo a tá celá knižka, alebo tá grafika zelená. V druhom ročníku oranžová knižka a preto bude aj všetko v oranžovom. A vo vyšších ročníkoch to prispôsobujeme tým farbám, ktoré majú dané knižky, z ktorých sa deti učia. Takže klikneme si na odkaz. Otvorí sa nám triedna kniha. Ako môžete vidieť, máme tu základné informácie Mondays, pondelky, čas, základná škola, školský rok, 30 hodín po 50 minút. No a potom tu máme mená detí. Tie som trošku nejakým spôsobom zašifroval, aby ich nebolo vidieť. Takže máme tu dochádzku detí, ktoré môžete vidieť. No potom tu máme informácie o tom, že hodina v prípade, že odpadla, tak bola zrušená. V prípade, že by bola nahradená, tak tu budete mať takýmto istým spôsobom tento riadok modrým a tam budete mať odfajknuté deti, ktoré sa na hodine zúčastnili alebo nezúčastnili. Takže toto je taký základná dochádzka detí. V tomto hárku, ktorý máte pred sebou, máte potom poznámky, po prípade prečo hodina nebola, respektíve či boli rozdané knihy, tu vidíme books, takže 16.10. a ďalšie informácie, ktoré môžu byť pre vás zaujímavé. Takže toto je úvodný hárok triednej knihy, potom tu máme hárok dole na spodku domáce úlohy, prebraté učivo, pomocné materiály a obsah učebnice Wow Green. Chcel som ich od začiatku, ale preskočím na koniec. Mnohí ste sa pýtali na obsah knižiek, či už sú to Green, Orange alebo akékoľvek iné knižky. Budete mať tuto vzadu asi taký stručný obsah toho, čo by sme s deťmi chceli prebrať. Budeme sa snažiť to prebrať všetko, záleží od toho, aké šikovné budú deti v skupinách, ale gros tohto by sme mali byť schopní pokryť. To je obsah učebnice. Potom tu máme tretí hárok, prebraté učivo. Tuto budete mať lesson 2, lesson 3, lesson 4, čo sa s deťmi na hodinách dialo. To sú skôr poznámky, ktoré sú pre nás dôležité. Pre vás to má skôr informatívny charakter, ale je tu niečo, čo môžete využiť v prospech vašich detí. My na hodinách občas používame aj interaktívne tabule alebo aj tablety. Práve preto, lebo máme ešte z online výučby vytvorené hry, ktoré vždycky nájdete na spodnej časti tohto stĺpca, ktorý prislúcha danej hodine. Takže napríklad tuto je to aj pomenované Numbers and Movements. Toto bola napríklad hra, ktorú sme si s deťmi na hodine zahrali. Museli zrátať po anglicky, aké bude číslo a podľa toho čísla mali urobiť danú aktivitu, ktorá tam bola. Hej, takže toto bola jedna aktivitka. Sú tu aj ďalšie, ktoré sme mali v rámci
pocitov, how are you, I am sick, I am happy a tak ďalej. Máme tu aj hry, ktoré fungujú v podstate na báze Pexesa. Tuto majú match colors, or match the colors. Máme nájsť rovnaké odtiene, light green, dark green. To sú veci, ktoré sa v druhej lekcie postupne budeme učiť. No a máme tu, buď budete mať napísaný názov tej hry, alebo to budete mať ako takýto odkaz, taký dlhší, na ktorý len kliknite a otvorí sa vám vlastne táto aplikácia, ak môžem tak nazvať, takáto minihra. Hej, v tomto prípade budú deti musieť spárovať it's light blue, it's light blue, it's light red a tak ďalej. Dobre, takže to toľko o prebratom učive. Okrem toho tu máme hárok s domácimi úlohami. Domácu úlohu vždy nájdete v krátkosti aj tu. Domáca úloha je žltým, page ako strana 6 a 8 a počas hodiny sa robila page 7, strana 7. Takže to vždycky žltým je to, čo majú deti na domácu úlohu a oranžovým to, čo sa na hodine robilo. No a k domácim úlohám ešte sme si urobili aj takúto zvlášť, takýto zvlášť hárok, kde nájdete rozpísané, že čo na danom, na danej strane alebo s danou domácou úlohou deti majú spraviť. Je to tu aj napísané po slovensky. Inštrukcie, ako pracovať s domácimi úlohami, nájdete tu, ako sa aj dostanete do online platformy MyWow, ako aj pracovať s domácimi úlohami, nájdete v tomto krátkom videjku. No a toľko by som asi povedal o vlastne našej online triednej knihe, dochádzka, domáce úlohy, prebraté učivo na každej hodine. A aby som nezabudol, máme tu pomocné materiály, sú tu podporné videá, ktoré s tým natočil ešte počas pandémie COVID-19. Toto je také krátke zhrnutie knižky, kde si Steve predsvičuje slovnú zásobu prostredníctvom takejto mini online hodiny, ktorú spravil. Sú tu všetky lekcie v knižke alebo z knižky takto rozdelené. Je to také opakovanie, ktoré ste ti potom budú môcť pozrieť. Máme tu podporné linky ako k domácim videám, alebo keď ešte natočíme ďalšie videá, tak vám ich tu sprístupníme. Máme tu aj podporné videá k rôznym tematickým hodinám, Halloween, Christmas, Easter, Veľká noc. Sú to pravidlá kurzov What's English, ako môžete vidieť. No a po prípade, keď sem pribudnú ďalšie linky, tak vás o tom budeme informovať. No a samozrejme na záver obsah učebnice Wow Green. Takýmto spôsobom si to viete priblížiť a môžete sa pozrieť, že čo by sme tam mali a čo by sme sa mali zamerať v týchto učebniciach. No, toľko z mojej strany. Ešte jedna vec, veľmi dôležitá. Ako sa čo najpraktickejšie dostať k týmto triednym knihám? Tí, ktorí máte Gmail, tak to máte jednoduché v tom, že vlastne je tu možnosť označiť e-mail s hviezdičkou, tým pádom mu dávate prioritu a keďže tuto máme tieto rôzne záložky doručené, odoslané, odložené a je to aj s hviezdičkou, tak vždycky vlastne sa si tuto veľmi jednoducho nájdete tento e-mail aj s triednou knihou. Kliknete a dostanete sa dnu. Takže ak si ho označíte hviezdičkou, tak budete mať rýchly prístup. Takéto podobné funkcie majú aj iné e-mailové účty alebo poskytovatelia. Takže v rámci Gmailu to funguje takto, ale hovorím, že aj na iných platformách to dokážete takýmto spôsobom nájsť veľmi jednoducho. Takže toto bolo také krátke zhrnutie toho, akým spôsobom sa dostanete do našej online triednej knihy. Verím, že toto videjko bude pre vás užitočné. Ďakujem vám za pozornosť. A keby máte otázky, napíšte nám, zavolajte nám. No a my sa tešíme na ďalšie hodiny s deťmi. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.